Dámy a páni, nie je žiadnym veľkým extrémnym tajomstvom, že ja milujem tento telefónik, ktorým je práve Google Pixel 3. Z veľa rôznych dôvodov, mám tu o tom dve videjka, takže kľudne si choďte pozrieť. Ale viem, že Pixel a iPhony nie sú jediné rybky v mori, ako sa hovorí. A ja, ako som veľakrát hovoril, som bol veľce veľký fanúšik iPhoneov, potom ako som si vyskúšal Google Pixel, tak neviem ho dať z ruky. Lenže mi jasné, že je určite veľa ďalších skvelých smartfónov v okolí, ale nie každý má možnosť ich pravidelne meniť, striedať, skúšať alebo odporúčiť proste rôzne. Lebo ak ste raz napríklad navyknutí na iPhony, ťažko vás niekto presvedčí, že si máte kúpiť iný telefón bez toho, aby ste vy mali možnosť si ho vyskúšať. Takže našťastie, dámy a páni, ja to spravím za vás. Prosím pekne, dámy a pánové, toto je údajne najrychlejší smartfón na tejto planete a je to OnePlus 7 Pro. Niektorí z vás možno už o značke OnePlus počuli, niektorí z vás určite vedia, o čo ide. Je to značka, ktorú ja mám zafixovanú v hlave ako jeden z prvých takých tých smartfón tvorcov, ktorí začali brať Android naozaj vážne a robili fakt, že seriózne flagshipy s tým. Viem, že veľa kampaní bolo aj so zameraním tým, že OnePlus je proste najlepší Android telefón, aký existuje v minulosti. Viem, že keď bol OnePlus 1 a 2, tak okolo nich bolo strašne veľké halo, že majú skvelé foťaky, že majú skvelé procesory, že proste fičia. A údajne táto sedmička není žiadna výnimka, teda 7 Pro, lebo existuje ešte sedmička normálna. Čiže poďme sa pozrieť, o čo tu ide. Takto pekne zabalenú to tu máme. OK, toto ešte asi nebude smartfón, že? Aha, máme k tomu obal. Máme k tomu obal za free, prosím, pekne. Priesvitný, obyčajný obal. Tuto k tomu máme samozrejme SIM card tool, propagačné materiály, veci, čo nikoho nezaujíma, okrem toho SIM card toolu a tých nálepiek, lebo tie nálepky sú také jednoduché, simple a nalepím si, chápeš? Dobre, takže tieto srandy tu môžeme nehať. Máme tu nejaký rýchly start guide, invitation letter, tu máme dopis. Normálne toto keď odtrhnem, tak tam dopis, ale momentálne ma to nezaujíma, ak by to bolo nejaké veľmi zaujímavé, tak to dotočím. Ale každopádne, tu sme dostali obal, čo je pekné. A ideme na to, kámo. Toto je tá hlavná sranda, kvôli ktorej to tu dneska celé oh my god, on je veľký. On je mega veľký, veľký asi ako iPhone 8 Plus. Oh god. No dobre, to je možno jeden hneď mínus, ktorý tu vidím, ale nevadí, však to som si predsa mohol načítať. Ale chlapci moji zlatí. Chlapci moji zlatí. Tak akože toto je pekný telefón. Wow, tak tento je fakt pekný proste. Normálne som mal pocit, že tam ešte nejaká fólia ochranná, ale ono to je proste iba tak. A počkaj, asi tam aj je niečo ešte. Jo, vyzerá, že je na tom ešte nalepená fólia. Bál som sa, že tam budú proste, že tam zostanú tie bublinky, ale našťastie sa dajú ešte dať preč. No, už len na prvý pohľad je to magnet na otlačky prstov, ale ktorý smartfón dneska nie je magnet na otlačky prstov, že áno, čiže toto je prosím pekne OnePlus 7 Pro modrá edícia, ktorá vidíte, že tak trošku mení farbu podľa toho, ako to máte. Takže skúsime zapnúť, či tam je nejaká šťava. Jo, už sa zapína, necháme ho zapínať, zatiaľ skontrolujeme zbytok. Oh my god, OK, nejaká tá design prezentácia, pozor. Cíkoky, kúkajte, aký pekný káblik sme k tomu dostali. A toto má byť údajne v kombinácii s tým Rapid Chargeom, či Warp Chargeom, prosím pekne. Áno, tento Power Brick. Čo znamená, že váš telefón vie byť nabitý na fullku behom 20 minút. Ak by mi to zvládlo nabiť aj notebook, tak budem brať iba toto so sebou. A to je prosím pekne v rámci krabice všetko. No jediné momentálne, čo mi vadí, že je veľký, lebo keď sa pozrete, hej, toto je môj Pixel a toto, takže hej, to je také trošku, ale nevadí. Dobre, máme tu Hi there. Súhlasím, musím súhlasiť, jasné, že? Pripojenie k mobilnej sieti, ak máte SIM kartu, vložte. No viete čo? OK, keďže chceme vytestovať naplno tento telefón, tak som ochotný na zatiaľ týždeň, uvidíme, ako sa mi ten telefón bude páčiť, ale minimálne týždeň tomuto telefónu venujeme. Nech vám môžem podávať updaty o tom, že čo je toto zač. Kde máš ty SIM card? SIM card má zo spodu rovnako ako Pixel. Great, that's great. Prosím pekne, môj Google Pixel bude nevyužitý. Dáme ho do krabice OnePlus. No a ideme na to, čiže ja si tu nejak zatiaľ sa prihlásim. Ešte aj znútra toho kábla je normálne červený. Kopírovanie aplikácie dát. Preneste aplikácie fotky. Dobre, OK, tak to môžeme spraviť.
OK, čiže on sa pekne sám od seba kopíruje medzi tými dvoma telefónmi, takže ja teraz musím iba počkať. Almost finished. Potvrdiť zámku obrazovky predchádzajúce. Môžeme si zobrať, jasné. OK, máme tu nejak vbudovaný do displeja odtlačok prstu. Gesta na vypnutie obrazovky. Aha, prebudí dvojkliknutím, hej, to sme mali. Na otvorenie kamery nakreslíte, okej, tu už takéto gesta normálne, to nebolo na pixely. Na prehrávanie hudby dvoma prstami nakreslíte pauzu na prechod. Nakreslíte šipku doľava alebo šipku doprava na prepínanie skladeb. Okej. Prirodzená roz... Okej, dáme si živé zatiaľ, nebudeme tu hrotiť ten displej. No a ešte mi to aj wallpaper dalo, vidíte, že mám krásny PewDiePie wallpaper, hej. OK, ale nezobralo mi to všetky aplikácie a nenastavilo mi ich ako bolo, ale asi to bude robiť za chvíľku, dobre, to nevadí. Každopádne, akože pomer display a telo, akože screen to body ratio, jak sa hovorí, je extrémne, a to z jedného jednoduchého dôvodu, dámy a páni, počkaj, schválne. A tej zamknutej obrazovke nakreslím O. Pri sám Bohu mi to zaplo foťák, ty kokos, what the fuck. Dobre, a teraz si dáme selfie kameru a môžete vidieť, že odtiaľto, keď dáte selfie kameru, tak vyskočí kamerka. A to preto, aby neboli žiadne tie proste diery v displeji alebo výrez a tak ďalej, tak urobili takýto motorizovaný systém, ktorý má vydržať vraj vyše 300 000 krát, no teda okolo 300 000 krát. Nemyslím si, že to za každým budeme veľmi používať. Mne to absolútne nevadí, lebo nie som nejaký veľký selfie týpek a keď už robím selfiečko, tak toto podľa mňa bude úplne bohato stačiť. Našťastie defaultne je vypnutý nejaký ten filter na krásu, takže tu vám hodím taste poriadného selfiečka. OK. Tunak nahodíme fotku vás z normálneho fotoaparátu. Teraz vám sem hodím široký. OK, ten širokáč, fúha. Trojnásobný zoom. Je sam oproti oknu, takže to není úplne že sick. Huh, OK. Jasné, že portretovica tam je, ukáž. Jo, čiže to je automaticky zazoomované, podobne jak na iPhonech. OK, portret vyzerá pohodičke, keď ho dám upraviť, tak dá sa upravovať jak na Google. Nedá, čo? Nevadí. OK, čiže foťák obstojný. Dá sa na to stiahnuť aj rovnaká aplikácia, ktorá fotí na Google Pixely. Čiže by som vedel v podstate vycmulať z toho dosť podobné fotky, ako boli aj v Pixely. No ale čo robí týmto telefónom telefón, z ktorého každý proste piští, kričí a hovorí, že je proste top. Hen, už mi to tu ono normálne načítava moje aplikácie z druhého telefónu. Dobre, zatiaľ toto necháme robiť. Má nejaké tie výhody, ktoré ho vyzdvihujú nad ostatných výrobcov telefónov. Napríklad ten quick charge, to, že dostanete proste, teda warp charge, pardon, že dostanete v krabici proste ten ultrarýchly nabíjací kábel, ktorý vám celý telefón nabije za zhruba 20 minút. Čo je akože dosť extrémne dobré, pretože mne napríklad doma z toho briku, čo som dostal, tak to trvá okolo 3 čtvrte hodiny až hodiny, hej? Čo je dosť veľký jump, hej, akože to je fajn. Tento kábel, keď si tam do tašky, tak s tým môžem nabiť telefón, môžem si s tým nabiť switch rýchlo, akože ne každé zariadenie podporuje ten warp charge, ale môžem si s tým nabiť telefón rýchlo, slúchadka si s tým môžem nabiť Nintendo Switch a ak to pôjde dostatočne rýchlo, tak by som dokázal tým nabiť aj svoj notebook. Čiže, ale to pochybujem, to podľa mňa bude treba normálnu notebookovú nabíjačku. Telefón má 4000 mAh batériu, čo znamená, že by vám mal vydržať deň aj niečo na základe samozrejme vášho používania. A to mi jediné mi trošku vadí, že je trošku veľký, hej. To bude akože asi veľký deal pre mňa, že je taký dosť veľký, ale možno si zvyknem, predsa mal som 8 plus rok a prežil som, ale dosť ma začala srať tá veľkosť, ale možno tie funkcie, čo tu sú, by ma mohli presvedčiť inak, pretože tento telefón má v sebe 855 Snapdragon, čo je vlastne procesor, ktorý je vo veľa flagshipoch, ktorý proste je zodpovedný za to, že ten telefón dokáže spracovávať rýchlo data, dokáže pracovať ako taký, je proste smooth, za všetko môže vlastne ten procesor, čo je vnútri, v kombinácii s pamäťou RAM. Pamäť RAM na týchto telefónoch, prosím pekne, sa dá kúpiť od 6 po 12 giga. Pre lajkov, čo nerozumejú, pamäť RAM je medzi pamäť, alebo taká tá dočasná pamäť, ktorá si pamätá,
čo robíte na tom telefóne. Čo znamená, že vy môžete mať zapnuté na pozadí nejaké srandy. Hej, kúkate si Facebookčik, za tým máte pustenú hudbu, možno vám niekde v pozadí ešte stojí foťak, pripravený na to urobiť vašu selfiečku a tak ďalej a tak ďalej. Čím viac týchto hovadí máte pozapínaných a na pozadí, tým viac sa zaplňa pamäť RAM a tým viac vám telefón seká. V prípade tohto telefónu, keď môžete mať až 12 giga, tak pochybujem, že ste až takí extrémisti, že by ste dokázali zahltiť tento telefón hovadinami zbytočnými. A takisto sa zídu pri gamingu. Hej, ja som nakreslil to Včko, že? Oh my god. Normálne, ja nakreslím to Včko na vypnutej obrazovke a zapne mi baterku, chápeš to? Môžete mať až 12 GB pamäte RAM. Podľa mňa je 12 až úplne príliš zbytočný overkill, čiže táto verzia, čo mám ja, je 256 GB pamäte plus 8 GB RAM. Čiže rovnaká rámka, ako mám v notebooku, hej? Alebo čo mám napríklad MacBooky Air, hej, alebo takéto srandy. Tento telefón má proste takú istú RAM pamäť ako môj notebook, čo je akože fuha. To, kam sme došli, chápeš? Ďalšia vec, čo je veľký pútač ľudí na tento telefón, je display. Je to QHD+, display s nastaviteľným rozlíšením, ja sa pozriem, aké tam je defaultne. Čiže QHD+, áno, ok, toto je 3120 na 1440. A potom je tu ešte aj Full HD+, čo je 2336 na 1080. A to znamená, že vám dlhšie vydrží baterka, keď si to dáte na toto rozlíšenie. Čiže môžete s tým trošku pomanipulovať, aby vám tá baterka držala dlhšie. Každopádne, čo je zase veľká pecka na tomto telefóne, čo sa nedá ukázať na kameru. Bohužiaľ, YouTube vám povolí maximálne ukázať 60 fps, bohužiaľ, hej, všetko toto je strašne hrozné, ale tento telefón podporuje funkciu 90 Hz refresh rateu, čo znamená, že vám dokáže prehrať za sekundu 90 frameov v real time, hej. Čiže normálne telefóny majú väčšinou 60 Hz, hej, že proste keď scrollujete, tak to je proste vyzerá v pohode, lenže tunak keďže máte tých 90 Hz, tak to všetko pôsobí to strašne rýchlo, hej? Pôsobí to strašne príjemne a responzívne, že to je, ťažko vám to popíšem. Hráči, čo máte vyššie Hz na monitoroch, tak určite chápete, o čo mi ide momentálne. A vy sa možno pýtate, Dušan, však to je, na čo mi to je, však to iba proste bude krajšie trošku vyzerať, no bože. Už len to, že to bude krajšie vyzerať, je fajn, jednak je to strašne satisfying, hej, už len teraz, že sa s tým tak trošku hrajkám, tak je to proste také strašne rýchle a strašne responzívne a úplne, oh my god, je to super, ale zároveň to podporujú aj nejaké aplikácie. Napríklad niektoré hry podporujú 90 Hz obrazovku, hej. Viem, že nejaké závodné hry to podporujú. Myslím si, že aj Fortnite by to vedel podporovať, mám taký pocit. Keď už sme boli pri tom hraní, tak iba medzi nami ten telefón má vodné chladenie, hej, liquid cooling, keď sa hráte, tak čo to všetko má, ty kokos tu ten. Takže určite sa na to pozriem, keď budem mať nejaký dlhší review tohto telefónu. Toto sú iba také prvé dojmy. Ešte čo mi prišlo cool je, nebudem vám to tu teraz ukazovať, ale keď máte tam tú kamerku, tú selfie, túto srandu, tak keď to zistí, že vám padá telefón, tak predtým ako spadne na zem, tá kamerka sa stihne zasunúť naspäť do mobilu. Čiže to je pekná funkcia, ktorá určite sa zíde. Nočná scéna. Aha, má to tu aj nejaké night photo. Ok, to vám tu asi nedokážem úplne detailne ukázať, pretože Čavo zvláda low light dosť dobre. Ale môžete vidieť trošku viacej, keď vám to tu ukážem. Tunak je fotka normálna, tunak je s tým nočným videním. A vidíte, že ten gauč je oveľa viacej detailnejší, tamto pozadie je lepšie rozpoznateľné. Ale choďte kúknuť môj Instagram, je dosť možné, že keď kúkate toto videjko, už som to vyskúšal, hej? Čiže dámy a páni, toto je OnePlus 7 Pro. Dám si s ním týždeň, porovnám ho s týmto mojim krásavcom Google Pixelom a uvidíme, či je toto naozaj proste ten najviac fresh telefón, ktorý teraz by mal každý mať. Nie je to žiadna platená propagácia. Čisto z mojej zaujímavosti som si ho proste objednal s tým, že som pripravený na to, že ak by ma sral, tak proste pôjde hej. Čiže o týždeň, jo? Všetci proste tech review youtuberi zo zahraničia ho teraz majú a všetci proste hypujú, že je skvelý, tak ja sa s vami pre dnešné videjko lúčim. Vidíme sa pri ďalšom. Zatiaľ sa majte a čaute.